Momentálne ešte čaká na podpis a na to, aby vyšiel zbierke zákonov. Ako náhle sa to udeje, potom pripravíme nariadenie vlády, kde vláda rozhodne o konkrétnom príspevku nielen za ubytovanie pre odidencov, ale aj za stravovanie. Toto je novinka v rámci nového zákona, vzhľadom na to, že boli požiadavky, aby sme v novom zákone, respektíve v novom nariadení, riešili aj problematiku stravovania, a v rámci nariadenia potom vláda rozhodne o samotnej výške. Chceme toto urobiť čo najskôr preto, aby aj tí poskytovatelia ubytovania, či súkromní, ale aj hotely, podnikatelia mali možnosť už pred letnou sezónou sa zariadiť a bude možné im potom tento príspevok poskytnúť. Ak dovolíte, teraz prejdem tak ako vždy v krátkosti k číslam týkajúcim sa odidencov z Ukrajiny k včerajšiemu dňu. Sú to už 3 mesiace, odkedy konflikt na Ukrajine vypukol. Odtedy na Slovensko prišlo 456 859 odidencov. Takisto 200 262 z nich už odišlo zo Slovenska späť na Ukrajinu. Za včerajší deň prišlo 2836 osôb. Tu máte možnosť vidieť na slajde, koľko teda ľudí z tých, ktorí od 24. prišli, sú muži, ženy a deti. Takýto počet osôb prešlo hraničným prechodom zo Slovenska na Ukrajinu. Toto potvrdzuje ten trend, o ktorom som hovoril už aj minulý týždeň, a je to už niekoľko týždňov, kedy viac ľudí zo Slovenska odchádza, ako prichádza. Ako som spomenul, 456 859 celkové číslo, 200 262 ľudí, ktorí odišli zo Slovenska na Ukrajinu. Tu máte možnosť vidieť na tomto slajde rozdelenie národnosti. 89% ukrajinská národnosť a zbytok slovenská, maďarská a ostatné. Čo sa týka dočasného útočiska pre dospelých a deti, na tomto grafe máte možnosť vidieť čísla, koľko dospelých a koľko detí mali udelené dočasné útočisko. Žiadosti za včerajší deň bolo 210 prijatých. Celkovo to číslo do dnešného alebo k včerajšiemu dňu robí 78 040 žiadosti o dočasné útočisko. Na tomto slajde máte možnosť vidieť, koľko dočasných útočísk alebo respektíve rozdelenie medzi jednotlivé mužské, ženské a detské žiadosti. Najvyšší počet osôb, ktorý doposiaľ sme zaznamenali na hraniciach, bol 15 968 za jeden deň. Najnižší počet osôb 1329. Za 91 dní sa na pomoci ľuďom utekajúcim z Ukrajiny na Slovensko podielal niekoľko tisíc pracovníkov štátnej správy, ale aj dobrovoľníkov. Tu máte možnosť vidieť za jednotlivé zložky, koľko ich bolo. Príspevok na ubytovanie zatiaľ bol vyplatený v hodnote 2,5 milióna, ale toto už je trošku údaj, ktorý už bude v najbližších dňoch iný, pretože už teraz vieme, že v ďalším období bude vyplatený ďalších 4,6 milióna, vzhľadom na to, že tých poskytovateľov je viac za uplynulý mesiac. Tu je prehľad kapacít núdzového ubytovania v jednotlivých krajoch. Lex Ukrajina, ako som spomenul na úvod, bol schválený v parlamente a tak, ako som povedal, vyše 30 tisíc už dnes bude mať registrovaných ubytovateľov a bude predbežná suma zatiaľ, teda, ktorá bude vyplatená jednotlivým ubytovateľom 4,6 milióna. Ministerstvo vnútra zabezpečuje vyplácanie týchto príspevkov na základe žiadosti, ktoré sú predkladané na okresné úrady, a k tomu bude potom v nasledujúcich mesiacoch po zverejnení zákona Lex Ukrajina 3 a po nariadení vlády novom, samozrejme, k tomu budú výkazy aj týkajúce sa stravovania. Čo sa týka jednotlivých bezpečnostných hrozieb, viete veľmi dobre, že okrem zabezpečenia šengenskej hranice pracujeme aj na tom, aby jednotlivé tie hrozby, ktoré boli počas celého toho obdobia vojny,
eliminované. Boli zadržané 3 podozrivé osoby za prevádzačstvo a pozmeňovanie verejnej listiny. A samozrejme koordinujeme tieto činnosti aj s ukrajinskými zložkami. Čo sa týka humanitárnej pomoci, tu sú pár čísiel humanitárnej pomoci, ktorá odišla zo Slovenska cez hraničné prechody, ale aj cez humanitárny hub v Haniske pri Košiciach. Ako som spomenul, aj obchodovanie s ľuďmi bolo témou od začiatku. Zatiaľ doposiaľ bolo zaznamenaných 32 prípadov podozrení na obchodovanie s ľuďmi. Zatiaľ po preverení žiadny z týchto 32 sa nepotvrdil. To je za mňa všetko. Nech sa páči, ak máte nejaké otázky. Televízia Markéza, neviem, či som to neprepočula, ale hovorili ste teda o príspevku na ubytovanie, ktorý teda zatiaľ je vo vláde schválený, teraz myslím to ubytovanie do toho 30. júna, čiže aký je plán, čo sa týka preplácania príspevku na ubytovanie od jedenca do budúcna? Áno, neprepočuli ste to a to som spomenul, je momentálne v príprave nariadenie vlády a na základe toho nového nariadenia vlády bude tento príspevok posunutý aj do ďalšieho obdobia. A akého až veľkého obdobia? To je ešte treba na vláde, potom v rámci toho nariadenia vlády sa musíme zhodnúť na tom aj vo vzťahu k problematike iných rezortov, ale samozrejme budeme o tom hovoriť. No, čiže minimálne o jeden mesiac, určite alebo áno, ako? Určite áno, minimálne o jeden mesiac. Predpokladám, že to bude aj na celé letné obdobie, vzhľadom na to, že tá situácia je taká, aká je. A ak správne teda rozumiem tomu, že bude jedno nariadenie vlády, ktoré už snúbi príspevok za ubytovanie a aj nový príspevok áno, za stravovanie. Áno, momentálne nariadenie vlády platné, ktoré hovorí o príspevku na ubytovanie a nové nariadenie vlády a reflektujúce nový zákon Lex Ukrajina 3 bude hovoriť potom aj o príspevku nielen za ubytovanie, ale aj za stravovanie. A to sa bude uplatňovať až po 30. júni? To sa bude prvýkrát uplatňovať za mesiac júna. A, okej, okay, to znamená, že teraz najprv... Či v júli potom. Dobre. Nemetová teatri, pán minister, neplánujete posilniť colnú správu na východe krajiny, keďže tam vlaky smerujúce na Ukrajinu čakajú príliš dlho, aj 12 hodín, keďže colníci nestihajú kontrolovať vlaky? Ja mám informácie, že toto nie je problematika colníkov, ale je to problém nedostatku vozňov, pretože viete veľmi dobre, že sú rôzne trate, ale toto skôr k tomuto sa bude vyjadrovať minister dopravy. Ďakujem pekne. Dovidenia.